Aké kritériá sú pre vás dôležité pri výbere autoškoly? Tak v prvom rade by tu mala byť cena, potom kvalifikovaný personál. Ja som si vyberala autoškolu na základe odporúčania známych a tiež ceny. A kebyže si vyberám znovu, tak si vyberám zase na základe reputácie. A asi by som nešla do nejakej maličkej autoškoly, lebo tam viem, že niektorí ľudia mali zlé skúsenosti. Ak je iba jeden inštruktor a ten nesedí, tak sa nedá vymeniť a tak. Pri výbere autoškoly som pozeral určite aj na to finančné hľadisko, teda že koľko to stojí. Podľa toho som si vyberal. Tak išlo tam hlavne o výhodnú cenu. A ak by som si mala to vyberať ešte raz, tak by som hlavne pozerala na to, aký temperament má ten môj inštruktor, pretože bol tu dosť nervný, takže momentálne by som išla asi nejakému pokojnejšiemu človeku. Vyberal som si autoškolu pre ceny.